Uhárková čalamáda. Čaute, tak ja som sa rozhodol, že vám teda ukážem, ako robím tú čalamádu. Sám mám rád, keď mi veci niekto reálne ukáže a vysvetlí, ako keď mi o tom len niekto hovorí. Teším sa za vašu podporu a chcem vám za mnou aj poďakovať. Videl som, koľko ste mi neskutočne veľa komentárov pozitívnych napísali a nesmierne si to vážim. No a môžeme sa vrátiť teda k videoreceptu. Takéto uhorky, alebo takéto uhorky, všetky tie, ktoré máte prerastené a že už ich neviete spotrebovať, tak treba si ho okrojiť z jednej strany, z druhej strany a nastrúhať. Ja používam úplne takýto obyčajný strúhač, strúham to na týchto dvoch. Takže nejak takto sa mi to podarilo nastrúhať. Žiadnu dokonalosť netreba hľadať, dokonale to bude, keď to bude spolu všetko v pohári. Pokračujem paprikou, ideálne je, keď je viacej farieb. Viete, ako to je? Najprv jedia oči a ono to potom v tom pohári krásne vyzerá. Takže nakrájam papriku. A to takým spôsobom, že ja si ju dám na 4 časti. Robím si takéto pásiky. Takže asi takto to vyzerá. Cibulu používam aj bielu, aj červenú, ktorú rozrežem cez polovicu a tiež nakrájam na také pásiky. Takže cibula, trošku som si poplakal nad svojím životom. Dobre, tak cibulu si takto rozdrobíte na také pásiky. Ideme na mrkvu, no a ešte ideme nastrúhať. Mrkvu strúham ho na tejto časti strúhadla. Takže to mám nakrájané, mrkva, paprika, cibula, uhorky. Uhorky by mali prevládať vo väčšom. Napíšem vám do popisu, koľko som toho použil ja, ale nikdy to nejako nevážim. Všetko tak od oka a idem to všetko premiešať. Takto vyzerá nejako tá zmes, pekne farebná. Rýchlo poumývam poháre a ideme pokračovať. Ideme pokračovať a to tak, že tú zmes zeleniny ponatláčam do toho pohára. Jeden pohár vám ukážem a potom to tam rýchlo nahádžem. Dôležité je to tam tlačiť. Podávam si vrstvu a potlačím, nech to tam pekne upichované je. A takto až do samého vrchu. Pol centimetra necháme voľné. Keď to mám takto pekne natlačené, hneď si čistým prstom okraj na viečko. Vyšlo mi 9 pohárov a na spodu tej misky mi zostalo trochu šťavy z tej zeleniny. Takže tú zeleninu skúsim rovnomerne porozdeľovať do tých pohárikov, nič sa nestane, keď niekde nevíde. Takže veľmi jednoduchý nálev, ja ho využívam aj na uhorky a mám na to takúto odmerku, čiže 7 decilitrový pohár. 1 pohár cukru, 1 pohár octu, a 3,5 pohára vody. Všetko to spolu premiešam a keď nám začne pomaličky vrieť voda, pridám ešte zelko jedno, 1 sáčok alebo 1 sáčok deka. Prevarím 2-3 minútky a nalejem. Takýto horúci nálev nalievam do pohárov postupne po jednej županke. Vždycky počkám 2-3 minútky, aby ten nálev pekne stiekol dole a vytlačil vzduch. Tým, že to mám natlačené, tak to trošku bude, tak to chvíľku trvá, to sú tie 2-3 minútky. A keď mám plné poháre, dám víčko, ktoré som predtým prevaril,
varím na 80-85 stupňov asi 15-20 minút, aby to víčko chytilo. Otáčam dole víčkom, zakriem do uteráku, ako som vám to hovoril už v predchádzajúcom videu, a na druhý deň dávam do špajze, nechávam to tam celú noc. Prajem vám pekný deň a ja ešte idem slivky zavárať. Čaute.